Čau, Šilenci, dneska vítam ďalšie videa. Dneska to bude Roblox, hej. Nie som veľký fan do Robloxu, hej. Len toto video už točím na 5. krát. 5. A chcel by som si zahrať ten Escape Cheese. To sa mi zdalo, že je extrémne v pohode, hej. Nie? Ja nemám rád hororovky, ale... čo? Díky. Ja nemám rád hororovky, ale... ešte to. Click to open. Aha, dobre. Prečo to hovorí for cheese? Dobre. Cípánečku. Dobre. Tu sme v smrteľnej zóne. Dobre. Idem preč. Ona za mňou beží. Nebež za mňou, kráva. Nesmej sa. Aha, ukážem ti. Ukáž, kde to bežíme. Aha, dobre, slepá ulička. Čo tam je? Nič tam není. Čo to? Sír! 1 z 9. Sír. Ak sa im podarí, tak to natočíme na pár častí. Buď na 2 alebo na 3, hej? Víš, choď do ryti. Choď do pekla. Choď do pekla. Nebe rýchla. Odišla. Ja prisahám, že toto som nevedel, že toto je... Čo je tu? Ja sa tam bojím, na to nejdem. Tam sa nedostanem. Ja viem, kde to bolo ten zelený kľúč. A čo je tu? Čo je tu? Sír! To je modrý kľúč. Ja mám zelený a teraz musím nájsť ten zelený kľúč. Skáčem od radosti. Proste nemôžem nič dokončiť. Proste keď tu je tá myš. Kde? Počujem kráčať. Nie, to je slepá. Dobre, tak tu počkáme pár chvíľ, budem sa tu točiť. Počkajte, ja viem, ja som genius. Ja som genius. Prosím. Ja som genius. Čo je tu nak? Biele svetlo. Čo sa tu deje? O nie, hororovky. Dobre, skúsim dať nejaké heslo. Skúsim 2, 4, 8, 3. 2, 4, 8, 3. Bomba. Skúsim 3, 8, 4, 2. 3, 8, 4, 2. Čo? 3, 8, 4, 2. Nie, hororovky. Ježiš, ja sa bojím. No ja som bol taký blbý, že som dal furt Enter. Bomba. Koľko minút točíme? Ak sa mi nenahrá toto, tak ja už fakt neviem točiť, nejdem točiť. Diskotéka. Aha, sír. A 5. Modrý kľúč. Skúsim tam doskočiť. Ticho. Chat.
Chat. Chat. Myška. Muška. Mickey Mouse. Kde idem tunak? Čo je tunak? Ešte mi chýbajú 4 síry, že? A červený kľúč. A ja teraz mám tu prkno. Ako si zobrám inventory? Tu môžem tancovať. Si pán, som ma nevidel. Dobro ľudia, ak sa mi toto video páčilo, nezabudnite dať like a odberať. Čau!